Pred istým časom moja manželka kúpila domov čerstvý rozmarín. Tým, že veľa cestuje, ostala starostlivosť o bylinku na mne. Asi tušíte, ako to dopadlo. Vôbec som nevedel, ako mám rozmarín polievať. Raz som ho prelial, inokedy som ho zabudol poliať. Takže mi celý rozmarín vyschol. Keď sa manželka vrátila domov, milý rozmarín putoval do koša. V tomto videu vám ukážem jeden tip, aby sa to isté nestalo aj vám. Mám tu rozmarín, ale čo sa týka toho pestovania, môžete použiť akúkoľvek bylinku, ktorú máte vo svojej kuchyni, či už je to napríklad tymián, alebo napríklad aj bazalka, alebo meta. Ďalej tu mám hydroponický črepník, ktorého súčasťou je hladinomer a takúto tyčinku s knôtom. Vezmem si bylinku a tyčinku zapichnem úplne až na doraz. Takto pripravený črepník s bylinkou položím do hydroponického črepníka. Súčasťou tohoto črepníka je špeciálny otvor, ktorým budeme rastlinku polievať. Polievame ju tak, aby hladinomer bol vždy medzi dvomi ryskami. Myslím, že to stačí. Takže takto jednoducho si viete doma uchovať čerstvé akékoľvek bylinky, ktoré používate vo svojej kuchyni.